Ruky hore, kto je v pároch. Vy ste ženatí. 2 roky. Ty šťastne ženatý, ale počkajte, dohodníme sa, že navtipy som tu ja. Moje videá majú sledovanosť 1000. Mám svojich fanúšikov na Twitteri, v klube, na Facebooku ich má 20 000. Na Facebooku ich máš 19 902. To už sa chceš fakt všetkého zbaviť a hodiť to na mňa? Ty si asi nevšimla, že som celý svoj život vsadil na stand-up? Že som dal výpoveď v práci, pretože chcem robiť niečo naplno. Chlapec je odvážny, alebo blbý. Alebo oboje. Aspoň, že má svoj ksik na svojom tričku. Tam je pani, klikám za Mišou! Poďme! Drma! Chytaj! Hey, I'm Julia. Uncle Misho? You came from visit? Yeah. Yeah, what a surprise. And I thought that maybe I could go on tour with you. What tour? The tour. No. Keď zvládla cestu z Ameriky sem, tak jedno po obede vo Zvolenie snáď zvládne tiež, nie? Stop it. So where are we going? Zvolám Bystrica Košice. English? American? Čo, vy nezbierate po sebe veci v Amerike? Stand-up je mi úplne uríti, lebo ti zatmel mozog. Have to leave your life. Fill your Instagram with pictures. You're 40 and still chasing butterflies. My ľudia nejsme vôbec pripravení na stretnutie s realitou, ale ona dojde. Človek si raz za čas musí v živote poriadne upratať. No tak nezabudni plasty do žltého, papier do modrého.